Vybrali si stopu správa, skáču válec, ktorý je na pravej strane, celkom komfortne. Blížia sa do trúbky, volia taký ľavo-pravý prejazd. Krásne sa vyviezli po šikmej vlne. Aj druhá ich takmer nezastavila, takže môžu pokračovať smerom ku tribúne. Šampionát bol veľmi tesný a veľmi sa bojovalo o toto postupy a verím, že táto druhá Slovenská podstate zabojuje a zamieša šancu na tomto európskom šampiónáte.